Najvyššia futbalová súťaž vstúpila do okrúhlej 30. sezóny a ako sa na prvé Fortuna ligové kolo pripravilo 9 starých a traja staronoví účastníci, na to sa pozrieme v nasledujúcich minútach, ktoré sú vyhradené pre magazín Gól. Pekný večer. Slovan prehral otvárací zápas sezóny prvýkrát po 9 rokoch, keď padol na trávniku pod Brezovej. Trnava sa veľmi dobre naladila na dôležitý pohárový štart a nedala šancu Kocianovmu Vionu. Nestarnúci Igor Žovčák prikrášlil svoj strelecký rekord, skóroval hneď na úvod sezóny a do dôchodku sa nechystá. Tam sa logicky nechystá ani môj dnešný host a tým je Tomáš Medveď, prezident klubu Ligových kanonierov. Pekný neskorý večer aj tebe. Pekný neskorý večer prajem. Samozrejme som veľmi rád, že si prišiel, pretože máš hektický víkend za sebou, dokonca slušná porcia, videl si hneď dva zápasy, takže aj si si pocestoval, pretože si nelenil a vyrazil si k Zemplínskej Šírave, mal si čas aj sa vykúpať. Tak to nebolo veľa času na kúpanie, ale naozaj ten zápas som si chcel pozrieť večerný a potom samozrejme druhý deň pod Brezovou. Bol to vôbec prvý zápas novej sezóny medzi Michalovcami a Duklou Banská Bystrica. Je to netradičná sezóna nielen preto, že je krásna, jubilejná, ale aj preto, že hneď traja nováčikovia sú. Jedného z nich si teda videl, tradičné mužstvo z Banskej Bystrice. Je to tým, od ktorého očakáva, že by mohol byť šťukou súťaže na základe toho, čo si videl? Tak uvidíme, jak sa vysporiadajú, hlavne s prvými 5 kolami hrajú vonku kvôli štadiónu a budú sa musieť trošku ešte viacej skonsolidovať a trošku sa herne zohrať. Boli tam nejaké náznaky, ale budú to mať náročné. Áno, je to pravda, v tých prvých 5 kolách až 4-krát hrajú na ihriskách súperov, pretože tak. U nich sa deje iné veľké športové podujatie. Pozrime sa na výsledky prvého kola. Je to samozrejme kolo, pri ktorom ešte nemá žiadny význam rozoberať tabuľku, nakoľko každý odohral len jeden zápas, takže k tomu sa až tak detailne pozerať nebudeme, ale môžeme vám ukázať, že na víťazstvo stačilo dať 2 góly, nikto nedal viac a nemáme žiadneho dvojgólového strelca, takže aj preto dnes takisto nebudeme ukazovať najlepšieho kanoniera, keďže všetci majú po jednom strelenom góle a snáď sa rozbehnú superstrelci od kola číslo 2. Ako vidíte, 5 tímov neskórovalo a iba v jednom zápase nedal gól ani domáci, ani hostujúci celok. Paradox v zápase, od ktorého sme tie góly automaticky čakali. No a logicky najväčšie prekvapenie sa zrodilo na Horehroní v súboji majstrov. Aj ten zápas si videl, majster druhej ligy a vlaňajší šampión bratislavský Slovan, ktorý hlási, že ide na 5. titul v rade, ale nezačal dobre. Myslím si, že to nikto skoro nečakal z ľudí ani na štadióne. Až taký veľmi dobrý výkon pod Brezovej a veľmi chabý výkon Slovana Bratislava. Bolo to možno dané aj tým, že Slovan má pohárové povinnosti, že je reálna šanca na štart Lige majstrov, takže vymenil, to sa tiež stane raz za koľko rokov, že vymeníš kompletne celú jedenástku. Slovan si to môže dovoliť, aj ten druhý sled by mal mať veľkú kvalitu, ale nepotvrdil to. Tak jak si presne povedal, aj ten druhý sled by mal s týmto zápasom nemať až také problémy, aké mal a nakoniec prišli aj hráči ku koncu, ktorí by mali nosiť väčšiu kvalitu, ale už sa im nepodaril obrat. Aj keď ten na záver už Podbrezová naozaj šlapala vodu, ale ten extrémne dobrý výkon, ktorý podala, stál veľa síl. No a nakoniec to uhajili. Viac než 3000 divákov bolo na zápase v Podbrezovej. Zaujímavosťou je, že na každom zápase bolo viac ako 1000 fanúšikov, takže to je výborný impuls na úvod sezóny a my veríme, že tie čísla budú len a len rásť. No a poďme na stretnutie, ktoré otvorilo úvodné kolo a už sme o ňom čo to prehodili, ale detailnejšie sa mu povenujeme o chvíľku. Michalovce, Banská Bystrica. Mendes. Marcin! Ani z tohto nedal gól! Tak to bola super šanca v 38. minúte, ktorú mal Matúš Marcin. Kotula. Marcin, Adler, tá silu ešte spracováva. Tieto nožničky sú pekné. Do šotu televízneho spravodajstva. Akým sme sledovali, kam až doletí. Tá jedna lopta dá to mierila veľmi dobre. Luptáková rana v 50. minúte. Diváci svojim pozbudzovaním budú tlačiť dopredu, aby nejaké tie situácie prišli, aby skončili golom. V 53. minúte domáci diváci jasajú, pretože uvidíme prvú penaltu. Teraz to bude Marcin chcieť kopnúť lepšie a byť prvým strelcom novej sezóny. Marcin! Do stredu brány!
taká lozačka Kupčíka. Pozor na túto situáciu, Žereď! Zachraňuje Saraza. Kotula. Rutka, lopta. Ó, a to bola ruka! Najčastejší triumf pri ich výhrach. Áno, jasná penalta. Igor Žovčák, 88. minúta, Žovčák, gól! I Marcin zvolil strelu do stredu brány, po zemi Igor Žovčák ukázal svoju parádnu kopaciu techniku. Je koniec. Tak gól ako gól. Minulý sezóne sme kopali jednu penaltu za celú sezónu, takže my sme teraz si aj v šatni hovorili, že možno aj ten VAR už možno s nami bude hrať, takže treba to tiež premeniť a zachovať chladnú hlavu. Stále mám nejaké tie limity, snažím sa ich prekonávať sám seba a uvidíme. Hlavne pomôcť mužstvu. Diváci sú fantastickí, takže ja keď som doma, ja to tu milujem a verím, že takto budeme baviť divákov a ďalšie zápasy. Naozaj sme radi za to víťazstvo a hovorím, pre mňa je obrovský poznatok, že to mužstvo má v sebe obrovskú emóciu a obrovskú tímovosť. Dovolím si tvrdiť, že sme neboli tak horší mužstvom, že by sme museli takto prehrať, ale jednoducho taký je futbal, taká je prvá liga a myslím si, že zápas nám veľa ukázal. Máme sa z čoho poučiť a jednoducho tie mini detaily dnes rozhodli. Tak boli sme nervózni, strácali sme ľahké lopty a myslím si, že v tom druhom polčase, aj keď to bolo po gólu, ktorý sme dostali, tak sme sa veľmi zvedli a myslím si, že to bola tá hra, ktorú by sme sa mohli prezentovať. Obe mužstva prešli zmenou kádra a obe mužstva veria, že sa posilnili na začiatku tejto sezóny. Banská Bystrica sa bude spoliehať predovšetkým na ofenzívne duo Polievka De Petri. Polievka ukázal veľkú individuálnu kvalitu, naozaj v súbojoch bol lepší ako hráči, ktorí ho bránili. Mal však smolu a nenadviazal na tých 18 gólov, ktoré nastrieľal v uplynulej sezóne druhej ligy. David De Petri stihol pridať 11, tam boli diametrálne rozdiely. Zatiaľ čo Michalovce mali gólový priemer 1 gól vo Fortuna lige na zápas, Dukla dala 2 v druhej lige, ale tu vidíme, že rozdiel súťaži, čiže tento faktor treba dať preč a budú sa musieť poučiť z tých prvých zápasov. To Šťastný práve hovorí, že uvidí po prvých kolách, čo bude treba do kádra doplniť. Toto bolo jasné, tá nervozita na spočiatku zápasu bola jasná, ale potom Polievka si zobral pár veľmi krásnych momentov. Samozrejme mohol skórovať a to boli tie veci, na ktoré by mohli oni participovať a mohli by výsledkovo sa zlepšiť. Z tohto zápasu sme vybrali aj moment kola. A už o ňom hovoril Matúš Marcin, trošku to naznačil. Sú to skutočne dve penalty v prospech Michaloviec, ktoré samozrejme boli regulérne a reálne. A zaujímavosťou a pre nás momentom je práve to, že za celú minulú sezónu Michalovce kopali jednu jedinú proti Senici a aj tú trusa nepremenil, takže to bola obrovská smola. A teraz za polčas hneď dva pokutové kopy tie nakoniec rozhodli. A videli sme, že aj Marcin, aj Žovčák skórovali rutinérsky. Inak Hruška chytal fantasticky do tých chvíľ a bol určite jedným z najdôležitejších mužov pre Banskú Bystricu, pretože viackrát podržal. A tak čo budú Michalovce penáltový rekorder teraz? Tak možno, že teraz tá šťastie na nich obratí a budú dávať góly aj z penált, ale naozaj tá ofenzívna sila je tam veľmi zaujímavá a som zvedavý, ako v budúcich zápasoch Michalovce potvrdia tú novú formu. Michalovi Smolákovi pomohol v tomto prípade aj systém VAR pri druhej, ktorá usvedčila Kupčíka z toho, že hral nedovolene rukou. A Igor Žovčák, 39 rokov a 96 dní, to je jeho aktuálny rekord. Keď som mu dnes volal a hovorím mu, či to rád a vraví, že vôbec o číslo nezaujíma, lebo vie, že to zase prekoná a oslava takisto veľavrávna. Na jeseň sa stane druhýkrát otcom, ešte nevie, či to bude chlapček alebo dievčatko, chcú sa nechať prekvapiť, ale tak ak to bude opäť syn a opäť futbalista, tak ako starší, ktorý ide v jeho šlapajách, tak Žovčákovci pri Igorovom nastavení si ešte môžu za Michalovce zahrať o pár rokov. Tak možno áno, lebo to je naozaj veterán a ja mu prajem len, aby bol zdravý a hlavne, aby bavil divákov a to, že ten futbal miluje vidieť a chodí a chce, dáva góly a rozhoduje zápasy a ja mu prajem všetko dobré. Nebol v základe, mal svalové problémy alebo trošku ho trápilo zranenie. Potom ale nastúpil po prestávke, cítil si, že stále je Žovčák extrémne dôležitý pre nich, že sa budú spoliehať na to, ako on, Jánošik, povedzme Adler, ako budú fungovať a že dopredu ozaj by mohli byť, dajme tomu o 10 gólov lepší v sezóne. Presne to ma zaujímalo. Naozaj v tomto zápase som videl tú veľkú potenciu útočnú. Adler, Janošik, dokonca aj tam aj Peňa.
A ešte keď Igor príde a dá tam tú kvalitu a ten rozum, tak si myslím, že to bude veľmi zaujímavé. Áno. Zaujímavé budú určite aj fragmenty zo stretnutia, ktoré sa hralo na Horehroni s Prívlastkom. Zápas mesiaca. Stretli sa v ňom šampióni. Šampión druhej ligy z Podbrezovej hostil majstrovský Slovan Bratislava. O chvíľku sme späť aj s highlightmi z tohto zápasu. Je jeho kariéra naozaj podstatne spätá s bratislavským Slovanom. Úspech zaknihoval aj s trnavským Spartakom a úspech zaknihovala Podbrezová v podobe Samuela Ďatka, ktorý čistá jasná v 16. minúte otvára skóre zápasu a krajšie to trafiť nemohol. Výborná akcia, individuálna sama Ďatka. Ak som predtým tú obranu chválil, tak myslím, že teraz pustili Ďatka až trestu hodne blízko brány. Kováčik. Ale Kristián Bartoš, jeho preťahnutý pás na zadnú žrode, ešte Samuel Ďatko, 2-0! 39. minúta, druhý gól Samuela Ďatka. Prečo by hlavní arbitri museli hru vrátiť naspäť, ale naozaj, ak zaloví v pamäti, nič mi nenapadá, no tak sa poďme spolu s Petrom Ziembom pozrieť k obrazovke. Tak už je zrejme rozhodnuté. Offside. 43. minúta, fakt, že Samuel Ďatko strelil v dnešnom zápase 2 góly, neplatí. Toto je pre strelca sama Ďatka, pre celú Podbrezovú veľmi kruté, pretože ak tam ten dotyk bol a ten hráč, asi to bol Kuzma, bol v osadovom postavení, tak samozrejme, že VAR to posúdil správne. Ale treba objektívne priznať, že ten teč, ani to osadové postavenie, ten gól nijako neovplynilo. Nováčak Vetadze, ten hýri aktivitou, po tom, čo prišiel na hraciu plochu, Vernon Demarco v pozícii centrujúceho hráča, Ramirez opečiatkoval bránkovú konštrukciu. Tak, železiari si koledujú o vyrovnanie ešte do polčasovej prestávky. Toto bola 100% príležitosť, do ktorej sa dostal Erik Ramirez. Už sa pozeráme na Grendela, jeho presný center na Borisa Godála, predsa len železiari v dnešnom zápase pôjdu do dvojgólového vedenia. Opäť pre mňa trestuhodná vec z pohľadu defenzívy, pretože tento záper na to halil úplne jasne. Myslím si, že v tom osobnom bránení mal mať Godála asi Green. Jednoznačne Godál, čo týka ofenzívnych štandardných situácií, tak určite najnebezpečnejší hráč domácich. Mustafič potreboval si čo najskôr loptu skrotiť a veľmi dobre našiel Andreho Greena. Ten síce neprepálil Richarda Ludhu, ale náznak toho, čo by mohlo na domácich platiť, ukázali pred malou chvíľočkou slovanisti. Romanov pas na prednú žr, naskakoval tam Križan a rovnako aj Demarco, druhý menovaný, dokázal naskočiť na tú loptu tak dobre, že zakročiť musel Richard Ludha. Obávam sa, že sa ide riešiť Bakaľová ruka pri tom že by ešte. Hlavný arbiter Peter Ziemba v podstate zareagoval veľmi rýchlo, utekal aj k obrazovke a toto bude zrejme kratší proces, ako sme videli dnes pri tej situácii, keď Samuel Ďatko, vyzeralo to tak, že dáva na 2-0. No a v 83. minúte vidíme aj v druhom televíznom zápase z prvého kola pokutový kop. Richard Ludha v snahe zabrániť a udržať čisté konto, nie je to tak. David Holman dáva gól, je znížené a ešte to bude veľmi zaujímavé v Zelpo aréne. Vygral Barsegian loptu pred Richarda Ludhu, už nepošle, pretože hlavný arbiter Peter Ziemba ukončuje zápas mesiaca, ktorý prekvapivo lepšie zvládli domáci železiari. Cítim sa určite skvelo, to kvôli tomu toto robíme. Aj tú druhú ligu na toto nás pripravila a tento zápas sme si všetci užili. Všetci sme za to radi a toto je určite ten plod tej roboty všetkej. A strašne sme za to radi. Tak aj dal som už pár gólov Slovanu, či už za Trenčín alebo za Trnavu, ale doteraz to nebol víťazný gól, tak teraz chvála Bohu, konečne to bol víťazný gól a hneď v prvom kole, čo
pri tom našom žrebe nám tieto tri body pomôžu trošku sa upokojiť a dokázať si, že dá sa hrať proste aj proti tým najlepším na Slovensku. Vedeli sme, že nebude to ľahký zápas, lebo hráme s Mustom, ktorý bude hrať so srdcom, bude bojovať celý zápas a my nakoniec sme ten zápas nezvládli. Myslím si, že sme boli trošku stratení dneska, takže my si musíme pozerať na zrkadlo a sa pýtať, či sme dali všetko, čo sme mali. Ťažko sa takto hodnotí hneď po zápase, ale určite zaslúžená prehra. Nezaslúžili sme si vyhrať. Ukázali nám, ako sa bojuje o body a my sa musíme zmeniť prístup úplne tej hre a tomu všetkému proste, aby sa to všetko zlepšilo. Takovýhle zápasy prostě ty kluci hrajou poprvé, po dlouhý době. A když to vemu jako suma sumárum, tak zasloužená výhra, ale myslím si, že umíme hrát ještě líp. Tí hráči si musia uvedomiť to, že musia byť pripravení, pretože nedá sa hrať s 11 hráčmi každé 3 dni a v podstate Slovan není o 11 hráčoch, Slovan je o tých 22-23. Ja si myslím, že každý si to musí uvedomiť, aj ktorí dnes boli na ihrisku. A pokiaľ proti takému húževnatému superu, to je jedno, či to je nováčik, budeme takto laxní v tej ofenzíve, tak budeme veľmi ťažko vyhrávať, budeme mať problémy, tak sme ich mali aj dnes. Pre Borisa Godála to bol špecifický večer, pretože priviedol Trnavu k majstrovskému titulu a dať gól proti Slovanu navyše s prívlastkom víťazný to určite chutilo a malo pre neho veľkú hodnotu. Sám to koniec koncov priznal. Roman Skuhravý, ak si zoberieme mužstva, ktoré sú nováčikmi v súťaži, je jediným trénerom, ktorý pokračuje a pomohol vybojovať postup. Pomohol Podbrezovej ovládnuť druhú najvyššiu súťaž. A ako vravím, Skalica a rovnako tak Banská Bystrica trénerov vymenili. Niektorí skôr, niektorí neskôr. Je to nepodstatné, ale podstatné je to, že Podbrezová môže byť perfektná práve preto, že Skuhravý pokračuje, že neodišiel do Žiliny, ktorá ho veľmi chcela? To môže byť veľký atribút a myslím si, že aj v Podbrezovej na tomto veľmi dobre pracovali, nepustili trenera preč a tu je výsledok. Hneď prvý výsledok v takomto úžasnom zápase. Rozohratosť bola na vysokej úrovni, individuálne výkony na vysokej úrovni. Srdce vedeli o sebe presne, čo majú robiť. Išli za víťazstvom od prvej minúty. Zatiaľ nováčikovský rekord drží Banská Bystrica. V roku 2004 ako nováčik skončila druhá iba oskore, vtedy za Žilinou, takže siahala dokonca na majstrovský titul. Keby Podbrezovčania, vedení proste futbalovým fanatikom Vladimírom Sotákom, ktorý mal aj po tomto zápase k ním ďakovný príhovor a určite ich pochválil za ten výkon, sa pobláznili natoľko, že budú hrať lepšie a lepšie. Môžu to zopakovať? Ja si myslím, že sa vyniesú na tejto vlne, toto dostali obrovské krídla, entuziasmu na tú svoju prácu, ktorú robili a naozaj veľmi dobre pripravený mančaft aj na toto stretnutie. Môžu z tohto čerpať, uvidíme v ďalších kolách. Slovan vymenil celú zostavu, dokonca od brankára až po posledného hráča. Boris Kytka to naznačil, musia mať kvalitu, musia vedieť, zvládať takéto zápasy, ale kosa narazila na kameň a jednoducho teraz už môžu tí najvernejší slovanisti hovoriť, OK, ide to stranou, môžeme prvých pár kôl ako keby ísť s Bčkom. Pretože sústredenie napríklad teraz je na Ferencváros, prvý zápas v Budapešti budeme vysielať priamo v prenose, takže aj na to sa tešíme. Myslíš si, že takto rozmýšľali? Tak tu ide o to, že aj s tým druhým sledom, akože kvalitatívnym, ty musíš podať úplne iný výkon a tam musí byť vidno tú kvalitu, tú papierovú kvalitu. Ale keď to nepodložím srdcom a naozaj keď si prídem len tak zahrať, tu je výsledok. Videli sme aj Vlada Vajsa na lavičke, že tam sedel naozaj už v situácii, aj keď jeho mužstvo ešte dostalo výhodu pokutového kopu, ale ako keby už vedel, že sa s tým zápasom nepodarí nič urobiť. Ty hovoríš, že v závere Podbrezová toho mala plné zuby, tak myslíš, že keby sa nastavovalo tak Fergusonovsky, tak ešte padne jeden? Tak čakali sme nejaký ten magický moment, ako dal Vladko, ale zaslúžila sa Podbrezová vyhrať a naozaj, keby ešte sa hralo 3-4 minúty, mali toho chlapci z Podbrezovej už dosť a mohlo by prísť k vyrovnaniu. Tri góly padli na štadióne v Podbrezovej a minimálne tri sa očakávali aj v zápase Trenčína a Žiliny. Pekné popoludnie všetkých fanúškov futbalu, vítame na zápas. Suárez nestrieľal, ešte Lavrinčíku, pokus a pelku! Zákrok, ktorý prichádza v nadstavenom čase prvého dejstva. Takhle na tento okamih sme si museli počkať pomerne dlho. Madu stíhol loptu. Stále Kingsley Madu oblúči. A Raheem Ibrahim nechal vyniknúť Belka. Doslova do písmena ho trafil ešte Samuel Kozlovský z druhej vlny, ale nepresne. Opäť Suárez.
Už to má na strelu na pravú nohu, odhodlá sa k nej a Belko! Gonček mi prstou vytiahol loptu. Okamžite dostáva loptu a do tenu smeruje na Galčíka. Galčík je v 16-ke, zasekol si braniaci hráčov. Galčík nechal vyniknúť Kukučku. Tak Roman Galčík bezprostredne po svojom príchode na trávnik ukázal trénerovi Hinekovi, že chce hrať v základe. Ak dokáže jedno z mustiel spresniť zakončenie, môže sa rozhodnúť. Ilko nebol v sajde. Ilko prehádzoval loptu. Galčík a Kukučka. Aj po tretíkrát zo súboja s Galčíkom vyšiel víťazne. Potlesk z trenčianskych tribúne. Samozrejme to, čo má prísť. My jsme samozřejmě věděli, že Trenčín bude chtět hrát vysoké presně, že se do toho bude tlačit. Věřili jsme, že z toho vyjdeme častěji, než jsme vyšli. Já si pořád asi stojím, ale za tím, že pořád je to, že to byla otázka jakoby takové nervozity těch hráčů. Trošku mě to aj zaskočilo, lebo toľko roboty jsem nemal dlouho za 5 minut, ale pomohol jsem chalanom do toho záveru polčasu a potom do druhého polčasu jsme chceli zlepšit hru, viac spresnit celou tuto hru našu. 60 minút sme dominovali, predvádzali sme výborný vysoký pressing, potom to bol vyrovnaný zápas. Žilina mala aj pár dobrých šancí, ale gól sme našťastie nedostali. Kukučka nás podržal fantastickými zákrokmi. Takéto zápasy sú podľa mňa pre brankára najhoršie, lebo celý zápas nič nemáte a potom príde, každý zápas, jedna, dve situácia a mali by ste ich vyriešiť. Zápas síce 0-0, ale divákov musel baviť, bolo to klasicky so Žilinou hore dole a chýbalo len to korenie, tie góly. Z mužstiev, ktoré hrali Fortuna Ligu aj v minulej sezóne, 4 vymenili trénera a stretli sa v dvoch vzájomných zápasoch. To bol práve príklad aj Žiliny a Trenčína. Mimochodom, narazili na seba aj v závere sezóny, kedy bojovali o účasť v Európskej konferenčnej lige. Úspešnejší boli Trenčania. Áno, dá sa súhlasiť s tým, že 0-0 je výsledok, ktorý nebýva medzi nimi často, ale ten štýl ostal veľmi podobný. Čiže hrali ofenzívny futbal a nechali zahviezdiť brankárov. Trenčín už deklaroval pred príchodom trénera, že bude sa vracať k tomu ofenzívneho prejavu a to bolo jasné. Ako povedal tréner, 60 minút jasne dominovali, bola tam strelecká prevaha, krásne futbalové momenty a potom na záver samozrejme odišli trošku sily a Žilina mohla vyhrať. Žilina deklaruje, že chce ísť do top 6. Tam nakoniec bola aj v minulej sezóne, ale nebola tam taká výrazná, taká priebojná. Nedarilo sa jej, nevedela vyhrať zápas poriadne. Teraz to môže byť iné s omladeným kádrom, ktorý môže byť uvoľnenejší. Odišli skúsení hráči ako Power či Janošík. Tak Žilina má veľmi dobrú mládežnickú základňu a stále vyťahne nejakých zaujímavé talenty. A uvidíme, ako trenér zafunguje, aj chémia v tom manšafte a ja si myslím, že so Žilinou treba počítať. Na slovenskú scénu sa vracia Peter Hybala, to je trenér, ktorého poznajú predovšetkým v Dunajskej Strede. Nebolo to úplne jednoduché, jeho fungovanie, pretože ho sprevádzali kontroverzie v následných pôsobiskách. Čakal si, že sem ešte niekedy príde? Nie, ale má on naozaj ten ofenzívny prejav zakorenený a pre Trenčín si myslím, že bude veľmi dobrý. Keď spomíname stále trénerov, tak rozhodne žiadna trénerská zmena neprichádzala do úvahy v Trnave, kde Michal Gašparík robí vynikajúcu prácu a v tejto sezóne, ktorá bude pre Spartak špecifická, pretože oslavuje storočnicu, by chcel práve pod vedením Michala Gašparíka útočiť na majstrovský titul a určite sa výraznejšie zapísať aj do diania na pohárovej scéne, kde ho čaká premiéra práve v prichádzajúcom týždni. Pozrime sa, ako zvládol generálku. Zlaté Moravce sa chcú zachrániť, Spartak Trnava zasa atakovať pohárové priečky, no a tieto ambície hovoria o tom, že favoritom duelu má byť domáca Trnava, ktorá to potvrdzuje od 30. sekundy zápasu, keď sa gólovo presadila nová akvizícia Bílych Andelov Samuel Štefánik. Vyhrali 3-0 po góloch Mikoviča a dvoch presných zásahoch. Teda po góle Mikoviča a dvoch presných zásahoch Jána Vlaska. Teraz sa Procházka tlačí do pokutového územia. A ešte raz Procházka. Ristovský! Fantastický úvod zápasu. Aj v druhom polčase ubehlo iba 82 sekúnd a do listiny strelcov sa zapísal Milan Ristovský.
naposledy dal gól za Zlaté Moravce proti Trnave ešte David Hrnčár v úvodnom zápase jarnej časti sezóny 2020-2021. Teraz to môže zlomiť Kiziridis v obrovskej šanci, ale triafa iba bočnú sieť. Najskôr v rozlúčkovom zápase Martina Škrtela striedal práve túto legendu a odohral dobrý zápas proti Dacu. Povieme si viac po procházkovom centri a Azevedové hlavičke. Výborný Lukáč. Takže priestor aj pre Mareka Uilakiho, aby zbieral v lige skúsenosti a štarty. Teraz zmetky v trnavskej obrane. A potrestať to môže zakončujúci Pinte. Spartak dokráča k prvým trom bodom v novom ligovom ročníku. Práve to potvrdil hlavný rozhodca Martin Dohal záverečným hvizdom. Tie vstupy do polčasov nám ozaj nevyšli. Chceli sme vychádzať z dobrej organizácie hry v defenzíve, prechádzať do nejakých dobrých protiútokov. Tá organizácia v tej defenzíve fungovala až na tie prvé dve minúty v druhom a prvú minútu v prvom polčase. Čo nám dneska chýbalo? Chýbalo nám trošku lepšia finálna fáza, kedy sme sa do veľa šancí nedostali. A je dôležité, že pred tým pohárovým zápasom už bola liga, že dokážete sa trošku rozdýchať, rozbehať, je to zase iné ako tá príprava. Je to cítiť, že to prvé kolo je také možno trošku nevýrazné vždy a to nám pomôže už teraz vo štvrtok, že tí chalani už budú rozbehnutí. Veľká téma na začiatku sezóny určite pre každého trnavského fanúšika je, ako Gašparík vyriešil odchod Martina Škrtela, pretože toho sa kvôli zdravotným problémom udržať v klube nepodarilo a nakoniec sa zdá, aspoň nemôžeme po prvom kole hodnotiť, ale že meno prišlo veľmi kvalitné a to je Štetina. Tak Štetina má veľmi dobrú minulosť a myslím, že dobre zapadol už aj v tomto zápase a myslím si, že Trnava sa dobre posilnila a dobre sa naladila na štvrtkový zápas. To je pravda, zároveň treba vyzdvihnúť aj to, že strelil gól Ristovský, pretože to je hráč, od ktorého ich čakali aj v minulej sezóne ešte viac, že bude využívať príležitosti. Je to reprezentant severomacedónsky, hráč s veľkým potenciálom, za ktorého Trnava neváhala vysoliť takisto veľké peniaze. Takže ak by Ristovský nakopol ten svoj gólový stroj, tak ako to Slovan možno bude čakať od Ramireza, Michalovce, od Adlera a tak ďalej, že je dosť veľa hráčov, ktorí môžu byť prísľubom celkom slušnej naháňačky o korunu kráľa strelcov a Ristovský tú kvalitu má. Tak dúfame, že to bude viac ako 12 gólov, ako to vo minulej sezóne a veľmi dobre, že Ristovský sa hneď trafil a tú minulú sezónu, čo trošku zamrzol, tu nechá za hlavou a bude dávať góly. Trnava pôsobí konsolidovanie. Keď sa pozrieme aj na tú zostavu, áno, Škrtel chýba, veľké meno, ale nielen Ristovský, ale napríklad aj v strede Savidis. Aj to je hráč, bez ktorého Spartak už takmer nemôže si predstaviť ani základnú zostavu. Tak hlavne dlhodobo hrá dobre a našiel si tam post, ktorý mu vyhovuje a je veľmi platný pre Trnavu. Vion Zlaté Moravce mal hrať baráž proti Banskej Bystrici zo známych dôvodov, tým, že vlastne aj Sereď, aj Senica nakoniec nesplnili licenčné podmienky, tak všetky tieto veci išli stranou a očakávali sme, že Vion sa v lete bude snažiť vybudovať mužstvo, ktoré skôr bude podobné tomu z predminulej sezóny, kedy hrali v TOP 6. No, prišiel kvázi nový tréner už síce v minulej sezóne na záver, ale určite mi vštepí niektoré veci. Ja si myslím, že ešte budú potrebovať jedného, dvoch hráčov. Na pozície až tak dokonale si to stihol odsledovať, že vieš mi povedať aj posty? Určite do útoku a myslím si, že aj nejakého kreatívneho záložníka. Vion Zlaté Moravce teda nezačal optimálne, nezískal ani bod. O body sa pobili aj na Záhori a to je už vlastne moje lákadlo pre vás na pozvánku alebo na pohľad na vystúpenie a pôsobenie posledného z nováčikov. Skalica privítala nepríjemný a v lani druhý Ružomberok. Pokyn na rozohratie štandardky, Tučný to posielal. Veľmi dobre, ale chýbala tomu razancia. V takom humli a určite sa rozbehnú do priestorov, kam majú ísť, takže rozohrávka nakrátko. Regály sa dokázal otočiť a poslal jemný lob do 16-ky a z druhej vlny dobehol. Madleňák a otvára skore duelu 20. minúta. Ružomberok vyhráva 1-0. Toto Skaličanom úplne nevyšlo, pretože takéto lopty musia zbierať obrancovia. No hlavne to je to, čo som hovoril, že nejaký signál a v podstate aj z toho signálu to vzniklo, takže boli dobre postavené regály, to možno chcel vyriešiť, možno troška inak. Nemôže vyčkávať, ale zase na druhej strane. Pozor teraz na loptu od Regáliho, Bobček, toto zdá sa s Čegliom ustojí, tak napokon to neustál, ale
Neustal to preto, že červená. Tam bol nedovolený červená zákrok karta v podaní Petra Čegleja a jeho debut v skalických farbách, no nebude na ňu rád spomínať. Podržal loptu na svojich kopačkách a následne prišla veľmi zlá prihrávka od Naďa. Bobček jeden na jedného s Rudzanom. Lopta pre Ružomberok, Filip Lichy, trošku pomalá tá prihrávka, ale Fabiš našiel zábeu Regalio, gól! Ružomberok vyhráva 2-0, tak toto bola demontáž obrany Skalice. No hlavne treba povedať, kde to začalo. Začalo to na útočnej polovici, v podstate, alebo na obranej polovici. Sejavo má dobrý nábeh za ňou, takže z toho to aj vzniklo. Jao v podstate ešte atakoval, napadal a teraz dobre atakoval, napadal a vidíme, že Haša to vie aj z diaľky. To som chcel povedať tesne predtým, než sa to stalo. To iba. Teraz nepríde, pretože dobre zakročil holý. A napokon o loptu aj prichádza a centrovaná lopta môže taktiež prísť Regalio, hlavička len do rukavic Junasa. Potom, ako sa po 7 rokoch vrátila medzi elitu, prehrala teda s Ružomberkom 0-2. Cítil som s chalanom nejakú takú väčšiu zodpovednosť, rešpekt, pretože v príprave vypadali, musím povedať, ináč. Ale hovorím, tam aj ten prvý gól, to sa môže stať, ale nemalo by sa, ale musíme zdvihnúť hlavy a ísť ďalej. Prišla červená karta a prakticky bolo po zápase. Takže tam sme urobili striedania, chceli sme niečo urobiť s tým, ale Ružomberok si to v pohode ustražil. Berem to tak, že sme vstúpili tou správnou nohou do súťaže, vyhrali sme vonku, máme 3 body a mohli sme zapojiť aj ostatných chalanov z kádra a tým pádom sme ich trošku pošetrili pred dôležitým zápasom v štvrtok. Juraj Arábek ešte minulej sezóne na lavičke Serede urobil vynikajúcu prácu a dostal mužstvo do najlepšej šestky, ale v zápasoch s Ružomberkom nezískal ani bod a jeho negatívna bilancia s Petrom Struhárom pokračuje a pretrváva. Pochopiteľne do veľkej miery to bolo dané a ovplyvnené tým skorým vylúčením. Prísna červená karta pre Petra Čegleja, mimochodom prvá v jeho kariére. Tak bol to ťažký moment aj pre rozhodcu, aj pre toho hráča, až tak do poslednej chvíle, keď v tom videl. Nebolo to dobre vidieť, či tam bolo stiahnutie, alebo čo, ale rozhodca sa rozhodol, videl to asi lepšie a taká prísna, samozrejme tá karta ovlivnila zápas. Ružomberok na rozdiel od Slovana nemá taký široký káder, takže nemohol vymeniť 11 hráčov, ale je tiež v dobrej nálade, pretože podobne ako Slovan či Dunajská Streda postupuje ďalej na pohárovej scéne. To sa mohlo v zápase prejaviť, alebo malo sa to prejaviť a aj na základe toho sa očakávalo, že hostia sú jednoznačným favoritom a vyhrajú tam? Tak boli favoritom, treba povedať určite. A jak si hovoril, tá veľkosť kádra, alebo tá šírka kádra, tá kvalita je tam oveľa menšia ako pri napríklad Slovane, ale je dobré, že tí hráči majú formu, že hrávajú a že sa tá víťazná vlna stále prelieva ďalej. Ešte je otázne, či Regali ostane počas celej sezóny, pretože je to hráč, na ktorého je zameraných veľa skautov, má za sebou výborný ročník. Ak by ho ale udržali, počítaš s Ružomberčanmi, pretože vidíme tú dobrú obranu, ktorá je relatívne alebo je po kope, aj keď Jan Maslo nebol v základnej zostave, ale predsa Peter Struhár tiež chce stavať asi na tých veciach, ktoré mu fungovali. Tak jak sme sa hovorili, tá šírka kadra nie je taká veľká, hlavne tí chlapci už sú zohratí a keď vytiahneme jedného, dvoch hráčov, keby ten Regali odišiel, možná útočná sila by už nebola tak kvalitná. Ale Bobček, ktorý vybojoval alebo vyhnal z ihriska Čegleja, to je práve hráč, ktorý môže mať tiež možno takú tú známku kvality, veľkej kvality a už po tých náznakoch v závere minulej sezóny by mohol ukázať ešte väčší potenciál. Čiže Ružomberok, inak povedané, už nesmie byť mužstvo alebo nemalo by byť v očiach súperov, na ktoré každý bude ukazovať, to je defenzívny tím, to je len mužstvo, ktoré dáva góly náhodne, to v žiadnom prípade neplatí. Už tie náhodné góly nie sú, to naozaj tá kvalita je potvrdená tým druhým miestom a teraz aj v poharovej Európe idú ďalej, ukázali hneď v takomto, myslím si, ťažkom zápase v Skalici, že potvrdili rolu favorita a vyhrali a dúfame, že sa im bude dariť stále viac. Dunajská Streda eliminovala Cliftonville, predovšetkým vďaka strelecky disponovanému Nikolovi Krstovičovi, ktorému sa náramne darilo a či si formu z pohára preniesol aj do Fortuna ligy, to zistíme o chvíľku. Petáča na opačnú stranu, výborná lopta z prvej, Nikola Krstovič v páde chcel zmeniť ešte ten led lopty.
Pozor teraz na túto situáciu, lopta napokon končí v sieti, 57. minúta a radosť Liptovského Mikuláša. Uvidíme, ako sa zrodila celá akcia. Mihajlo Popovič naozaj nevymýšľal, poslal veľmi dlhé autové vhadzovanie, na ktoré si dokázal zbehnúť Ľuboslav Laura, ten si pripisuje asistenciu. A strelcom úvodného gólu v dnešnom zápase hráč číslo 7, Adrian Kačerík. Svoje 26. narodeniny, hoci mu teda spoluhráči pripravili veľmi dobrý danček, postupe cez Cliftonville. Jon Nikolajsku nevyrovnáva. V 71. minúte ešte Nikola Krstovič je vyrovnané. Vová Réna je na nohách. Liptáci to dokázali ešte z tej brankovej čiary vykopnúť. Bol to konkrétne nečas. Nikola Krstovič ukázal nielen v podstate to chladnokrvné zakončenie, ale pochválil by som ho aj za ten prvý dotyk. A rohové kopy 8-4, všetko v prospech DAC. Veselovského prudký pas na Kružliaka, tyč, brána sa napokon otriasa v základoch, rovnako ako štadión, pretože Dominik Kružliak na konci 77. minúty strieľa gól. Pekný darček k jeho narodeninám v podobe postupu ďalej v predkolách Európskej konferenčnej ligy, ale Kružliak tie svoje 26. narodeniny okorenil aj gól vo Fortuna lige. Semenov si loptu postrážil, výkopom ale našiel iba Václavíka, takže by bolo 2-2, čo sa teraz deje? V hodine 12. zakročiť Mateus Brunetti, tak Juraj, videli sme zatiaľ 3 góly. Nebolo to jednoduché, Mikuláš veľmi sympatický. My sme trošičku boli pomalší, logicky, pretože po zápase pohárovom, cesta domov, dlhá, náročná a bolo cítiť, že nám chýba taký polkrok v tej šťave, ale o to cenejšie je, že sme to zvládli do víťazstva. My sme ich, dá sa povedať, prakticky do ničoho nepustili. Dobre sme zatvárili ten stred ihriska a až na to sme vedeli, že ich tam nesmieme púšťať, čo sa nám darilo. Chlapci odmakali, odpresovali, dá sa povedať 90 minút a škoda, že po takýchto veciach sme dostali gól. Musíme sa poučiť z toho a pracovať ďalej. Po tom gole na 1-0 si myslím, že sme už prebrali, že sme tak akoby viac zapli a samozrejme pomohol nám gól na 1-1 a potom zo štandardky sme to uzavreli na 2-1. Ťažký zápas, ťažké ubojované víťazstvo, ale o to cennejšie, takže vážime si to. Tak, určite nás to mrzí, no. Možno cítili sme, že môžeme minimálne ten bod tu získať a nepodarilo sa to, takže o to väčšie sklamanie. Kačerík dal jeden Fortuna ligový gól za celú minulú sezónu a teraz začal dobre, akurát aj ste videli na jeho tvári, že nemohol veľmi oslavovať, pretože Liptáci nezvládli zápas a neodvážajú si ani jeden bod. Dominik Kružliak je mimochodom z Liptovského Mikuláša, takže ten tiež asi neoslavoval úplne na 100%, to by mu pár kamarátov, spolužiakov a tak ďalej známych asi dalo pocítiť, poznáš to zrejme. Tak samozrejme, Dominik, myslím si, že má aj narodeniny, takže to bol taký narodeninový gól a je to pravý kapitán, otočil zápas a myslím si, že v Dunajskej začína fungovať chémia. Dunajská streda nehovorila v superlatívoch o uplynulom ročníku. Jediné, čo jej naozaj vyšlo, bol ten záver baráže, kedy eliminovala Trenčín a dostala sa na pohárovú scénu. Potom prišiel Adrian Gula. To je prvý veľký príchod, ale ešte jeden veľký príchod a návrat čakajú a to je Žolt Kalmar. Vzrastie sila percentuálne okolko? To je otázka, pretože strašne dlho nehral. Žoltka je jednoznačný líder predchádzajúcich časov, ale určite tam bude veľká sila do ofenzívy a Dunajská ešte viac pôjde do kvality a myslím si, že určite ten hráč je potrebný. Pozrime sa na zostavu kola číslo 1, ako ju zvolili kolegovia z našej redakcie a kto sa do nej dostal. Verte alebo nie, ale nestáva sa to príliš často. Slovan Bratislava v nej zástupcu nemá, pretože prehral. Nečakane prehral na trávniku Podbrezovej, ale zaslúžené. Tá tam naopak má hneď štvorčlené zastúpenie a to strelecky disponovaný Ďatko i Godal, určite i brankár Ludha a výborne hrajúci Erik Rendel, takisto to pre ňo bolo špecifické, pretože za Slovan hrával Erik Rendel. Polievka, Bamidele, Krstovič, to je útočný trojzáprach. Robert Polievka nebol ďaleko ku gólu, Michalovce ho však nedal.
a bude veriť, že Banskej Bystrici pomôže presnými zásahmi v tých nasledujúcich kolách a nasledujúcich zápasoch. Budú to potrebovať, pretože ich čaká Trnava a Žilina. K tomu prídeme. Nikola Krstovič, famózna forma, 4 góly v troch súťažných zápasoch na úvod ročníka. Čo viac si môže dať želať? Bamidele Jusuf, ako hovorím, jeden z lídrov trnavského Spartaka, Fabiš a Ježábek doplňajú obranu. Pre Ježábka to je výborné, že sa dostal do zostavy kola, pretože debutoval v našej najvyššej súťaži vo farbách Michaloviec a odohral veľmi dobrý zápas. No a Lavrinčík s Kochanom doplňajú stredovú formáciu s Erikom Grendelom. Čo ty na to, Tomáš? Dobrý výber? Chýba ti niekto? Ani nie veľmi, len hovorím, že fantastická vec. Podbrezová, Nováčik, štyria v zostave kola. Není o čom. Tie zostavy kola sa samozrejme budú meniť, budú sa vyvíjať, určite sa budú vyvíjať, alebo mali by sa dopredu posúvať aj výkony jednotlivých hráčov. Keď sa na to teraz pozrieme len z tých zápasov, ktoré sme v prvom kole videli, tú skladbu vidíš dobre, keď hovoríš o tom, že sa ti páči chémia v šatni možno Dunajskej Stredy alebo chémia v iných tímoch. Páči sa ti nakoniec aj to, ako tá liga vyzerá podľa zloženia, že ozaj všetci túžia, chcú, že by to malo byť zastabilizované, aby kluby neboli v problémoch, aby sme sa vyhli veciam, ktoré sprevádzali možno až v extrém miere v Laňajšok? Tak hlavne tie veci, čo sprevádzali ten záver sezóny, dúfam, že už nebudú a vidím, že kluby, myslím si, že sú dobre pripravené po všetkých stránkach a dúfajme, že diváci čo najdlhšie vydržia na tribúnach a nebudú žiadne problémy a uvidíme pekné góly a pekné akcie. Bodaj by, presne tak. To je práve ďalší faktor, ktorý to môže veľmi výrazne ovplyvniť. A pozrieme sa na program druhého kola, pretože aj ponuka zápasov môže prilákať divákov na tribúny. Začíname už piatkovou predohrávkou Zlaté Moravce proti Skalici. Dôležitý zápas aj pre jedného, aj pre druhého, pretože nechceli prehrať prvé kolo, ale body nezískali. Sobota 23. Liptovský Mikuláš Michalovce, Slovan Bratislava Trenčín. No a v nedeľu kolo dohrajú Žilina, Dunajská Streda. To bude špecifický duel. Kto by mal Žilinu poznať lepšie, ak nie Adrian Gula? Spartak Trnava hostí Duklu Banská Bystrica, teda Nováčika, ktorý čaká taktiež na víťazstvo. No a Ružomberok, Podbrezová, dve mužstva, ktoré triumfovali, to môžeme povedať, že by mohol byť jeden zo šlágrov blížiaceho sa víkendu, takže skutočne sa máme na čo tešiť. Tvoj výber? Myslím si, že Žilina s Dunajskou. Konečne Žilina dá gól? Určite si myslím, že pôjdu do útočnej fázy a obidva aj Dunajská Streda je potentná gólovo ohľad Kristoviča, tak si myslím, že tie góly tam prídu. Presne tak, nech je to parádna strelecká naháňačka, ako som dnes už hovoril. 5 mužstiev zatiaľ v prvom kole strelca nenašlo, ale majú príležitosť a reparát už v najbližších dňoch, takže aj na druhé kolo sa veľmi tešíme. A teraz druhé kolo rozoberieme podrobnejšie, pretože Tomáš Medveď neprišiel len tak, aby zišiel z vysokých hôr a dal si tu trošičku vodičky, ale poď sa potrápiť a tipni si, ako to dopadne a vyber si svojich favoritov. Máš tam aj dve remízy a hlavne tá Ružomberok Podbrezová mi dáva zmysel. No áno, tak to je derby. Myslím si, že to bude dobrý zápas, vyšperkovaný. Myslím si, že aj dobrá kulisa divácka. Žilina dá, ako som povedal, takisto. Dúfajme, že budú góly, nebude, že 0-0, ale Slovan si myslím, že by mal konečne potvrdiť aj s tým druhým sledom, že to zvládne a myslím si, že Spartak Trnava, Dukla, Trnava je tam kvalitatívne, myslím si, že väčšia, tak by to mala zvládnuť. Trnava, áno, môže ťažiť z výhody domáceho prostredia. Pristávame sa pri tom bratislavskom Slovane, pretože budú mať v nohách ťažký zápas v Budapešti, my nevieme, ako dopadne, ale zároveň budú pred odvetou. Čiže ozaj to, čo hovoríš, že by mala nastúpiť veľmi podobná zostava tej, ktorá hrala v Podbrezovej. No a Trenčín síce nevyhral nad Žilinou, ale bol veľmi aktívny, tlačil, hral sympatický futbal, takže. Môže to byť všelijaké. Môže to byť všelijaké. Naozaj som zvedavý, ako Trenčín bude hrať vonku. Či naozaj pôjde s takým tým dynamickým pressingom, ako hral tých 60 minút. A Slovan, nechcem sa zbytočne o tom povedať, aj ten druhý sled bude musieť podať kvalitu. Vion hrá so Skalicou, na ten zápas sa veľmi tešil. Peter Čeglej túžil nastúpiť proti bývalému klubu, ale nakoniec je teda potrestaný. Ale pri kádri vy, Skalice, sme sa možno až tak veľmi nezastavili a nešetrili, podľa môjho názoru, na výbere hráčov. Ozaj vyzerá to mužstvo možno pre niekoho podceňované, ale to, že prvé kolo prehrali, neznamená, že teraz nemusia zaskočiť Vion. Určite tam je dôležité,
každým zápasom sa budú zohrávať a tréner vie, zobral si tam asi 4 hráčov, takže myslím si, že ešte Skalica prekvapí. Počkáme si na to, opäť je kolo rozťahané, ako som povedal, do 3 dní, takže divák sa má na čo tešiť, my všetky zápasy prinesieme. Ďakujem veľmi pekne, že dnes si prišiel tým medzi nás. Ďakujeme ja. To bol Tomáš Medveď, ktorému ďakujem, ako vravím ešte raz za účasť, no a vám ďakujem za pozornosť. Krásny zvyšok večera.